Turecko poslalo do väzby predsedu zväzu pekárov za verejnú urážku krajiny. Mal sa jej dopustiť vyjadrením, že turecká spoločnosť má slabosť pre chlieb a preto si zvolila vládu prezidenta Recepa Erdoána. Citujem, chlieb je hlavnou potravinou pre hlúpe spoločnosti. Keďže sa naša spoločnosť napcháva chlebom, vládnu jej už 20 rokov takíto vládcovia. Vyhlásil Cihan Kolivar. Spotreba chleba na jedného obyvateľa v Turecku je 210 kg ročne, kým napríklad v Dánsku či Japonsku len 50. Hovorca Erdoánovej strany spravodlivosti Omer Čelik označil Kolivárove vyjadrenia za nenávistné prejavy. Citujem. Okrem urážky nášho národa a chleba sú vyjadrenia tejto osoby prvkom nepriateľstva a politiky nenávisti. Tak. Ja myslím, že preto tým Turkom tak chutí ten chlieb, lebo mali správny recept a ten recept vymyslel recept Erdo. A nie len to, však Turci majú všeličo výborné, bo u nás raz jeden spisovateľ Kemal Kandaš sa volal turecky a ja som chcela zažartovať, pravda, že hlúpo, ako obyčajne. Som mu povedala, že prečo oni turecký med majú iný ako my, náš med, že či majú na to nejaký recept. A on povedal, zasmial sa a povedal, no lebo, že oni majú iné včely. A že v každej krajine sú svojské včely, v každej krajine sú svoje iné. Vlastné včely. No, a vtedy ma aj napadol taký vtip, že jeden Rus sa chválil Američanovi, že oni v Rusku majú všetko najväčšie a že majú najväčšie včely na svete. A Američan hovorí, ale potom máte aj obrovské tie úle. Nie, úle malenké. No ale potom máte tie diery, cez ktoré ide tá včela dnu veľké. Malenké. A hovorí, no ale ako sa tam potom tie včely dostanú do toho úla? Musiat. A keď turecký med, v Turecku je len med. No. Ja som mal priateľa, ktorý, keď sme cestovali vlakom a videl, že sa pasú krávky na lúke, tak vždy kričal, aha, slovenské čeli. Počujete, ja som 5 krát v tejto správe musela povedať nejaké turecké meno. Si to uvedomujete, že aké ja tu mám trápenie, ja to ani neviem, či dobre. To ešte keby som turecký med jedla, sa mi zalepí jazyk. Ale počúvajte, otázka pre vás. S chlebom je už problém aj u nás, hej, v takýchto situáciách všelijakých, lebo kedy ste vy naposledy videli nejakého nášho politika, aby vítal nejakého hostia chlebom a solou? Už sa to nerobí, hej, ruky sa podávajú, šály sa krútia kolo krku, maximálne kytica. Ale musím povedať, že sme nedávno pozerali, bolo to výročie, taký dokument o Dubčekovi. A on tam hovoril v tom dokumente, ako sa vždy bála, ako neznášal tie boskávačky s Rusmi, teda najmä s Brežnevom. A bola tam aj taká ukážka, na železničnej stanici vítal teda Brežneva. A ten Brežnev už k nemu, už takéto pri tom privítaní, už sa na neho tak nakláňal. A ten Dubček mu vrazil kyticu okamžite pod nos, čiže ho zastavil v tom najlepšom. A môj muž zase povedal, už ho mal na jazyku. Lebo to boli také mľaskačky. To bolo veľmi nechutné inak to, ja tieto. Ja som mal priateľa Jana Sekaja, ktorý sa v tých rokoch 60. potuloval tak, že občas sa stretol aj s tými najvyššími našimi papalášmi. A bol v spoločnosti, kde bol Dubček a kde bol Bilak. Tak bolo zo pár vtipov o Dubčekovi a byl ako žiarlil, tak povedal, no a o mne nie je nejaký vtip. Tak Jano Sekaj mu porozprával. Keď ide Dubček, ľudia kričia, nech žije Dubček. A keď ide Bilak, ľudia kričia, nech šije Dubček. Tak mu treba, nemá sa čo vypytovať. Ja som ale počul, že ľudia prestali kupovať to jeho pečivo, toho pekárove, až potom, keď ten pekár povedal, že nech sa páči, tu je chlebík pre vás, stôl. A ten stôl, mňam, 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 mňam.
Tak ale to tak je smutné, keď to takto povie, že chlieb je vlastne pre hlúpych, nie? No. Tak to je... Ako, čo máme jesť potom my múdri? To, či, ako, lebo ja som tiež jedol chleba doteraz. A to som nevedel, že to nie je pre mňa jedlo. Vieš, že... A to je zvláštne, že to povedal šéf zväzu pekárov. Áno. To mne pripadá tak, ako keby predseda Slovenského futbalového zväzu povedal, pozrite, som majstrovstva sveta, koľko tých hlupákov sedí v tých, na tých štadionoch a pozera na tú debilnú hru. No ani sa nečudujem, že v tom našom štáte to tak vyzerá. Ale zas viem si predstaviť, že keď tu máš toto prirovnanie, že v Oľano si vraj, poď sa, koľko hlupákov nás volí.